Můžem? Už? Tak rychle čítaš, co si dělá. Ty se modlíš? No, něco asi nečítám. Iba obracím strany, kdyby přišel ten sadista. Počuva, no ještě. Tak jako tu teraz kráčím na těch mojich chorých jablčkách, tak to tě má nutit rozmýšlet. No, jo. Ty teba všetka všade nutí rozmýšlet však? Já mám teorii. Ako je možné, že Ženia, Emil a Jirkuš sa stále objavujú na miesta, kde sa pašuje? Zdá sa ti to ako náhoda? Nie, nie. Uh-huh. Mám teóriu. Uh-huh. Pozor. Počúvaj. Čo ak sú oni Kalichovou spojkou? Ne, ne, nemyslím si. Že by akože Zorka porušila dohodu? Nie, Zorka nie. Ale oni sú ako neriadené strely. Je, počkaj, ale vedel oni... Však to je dokonalé krytie. Jasné, jasné. Oni nás nájdu, že kde sa pašuje, či sa to pašuje. A pritom sú to po celý čas oni. Pochválen buď Ježiš Kristus, dôstojný pán. Júlo! A ty tu... Ty čo si urobil, že tu kľačíš? Ale... Vítajte. Zdravím, pán farár. Strašne rada by som vyžehlila ten včerajšok. Nezačali sme práve najšťastnejšie, a teda, ak sa nenahneváte, príjmite, prosím vás, taký malý milodár. Ale čo? Ďakujem. No, tak moment! Vy nám tu kážete niekoľko hodín o hriechu, pomaly, a toto čo, vyberete úplatky? Julo, toto nie je úplatok. Prišla som dohodnúť krst nášho malého Jirguška. Malého Jirguška? Ano. Žiadny problém. A to, moment, ale to nepôjde len tak, Svetlanka. To budete musieť chodiť všetci na náuku. Akú náuku, prosím vás, akú náuku? Nevšimajte si to, Svetlanka. Nechajte dietky Božie malého Jirguška zúčastniť sa krstu v rieke Babylon, žál mi. Čo, tak nás tu terorizujete? Ano. A ona nemusí? Čo? Nebojte sa, Svetlanka, pokrstíme malého Jirguška spolu s týmito pohanskými dušami. Ďakujem, ďakujem. Ja urobím všetko tak, ako poviete, pán farár. No, ja som spokojná. Boha. Ja som spokojná. Ďakujem. Nauka sa skončila, vypadnite. O, sláva Bohu, na vyššie smrti. Ty moje jablka, pomôž blížne, že prosím. Ha! Dobre, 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 dobre. Zajtra budeme pokračovať. Dobre. Preberieme si utrpenie Krista. Ha! Počkej. Opa, počkej. Pojď pomalu. Ďakujem, ďakujem, ďakujem. Dobre, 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 dobre. Čo si v pohodě? Ano, som. Pomalu, kam letíš? Kam ideš? Kam? Pojď, musím jít. Dobre, dobre, dobre. Dobre. Kriste, to je hlbka. Dobre, já to dám. Já si ho zvládnem. Dobre, děkujem, děkujem. Wow. Dobre? Wow. Už je dobré? Počkej. No, tak je dobré. Je to lepší. Super. Ty, ale ešte pár dní a zo mňa bude kompletný invalid. Toto je... Ja dúfam, že to utrpenie Krista zajtra bude menej bolieť. No, len aby nás nechcel pribiť na kríž. Počkej, ten magor na trojú nás, on sa nás chce proste zbaviť. Nás? Zajste? No tak Bobana, Jula Bobana sa nikto ešte nikdy tak ľahko nezbavil. Ideš so mnou? Kam? Akože kam? Do garáže preveriť tých troch, vedieť. Si ma nepočúval vnútri? Ale počúva, prosím ťa, Julo, kašli na to teraz, dobre? Musíme ísť na hranicu, však je tam prevávka jak na D1. Kováč, prosím ťa, poďme do lesa, tam na niekoho naďabíme určite a aj keď nám síce potom utečie, ale to je stopa, to je vodítko, poď. Nie, dobre, choď tam ty sám, dobre? Ale prosím ťa, neurob viac škody ako osobu. A ma pozná. No, no, to, že ťa poznám. V pohode? No. Hej? Žluť. Dobre. Tak čau. Čau.